Milí žiaci, v dnešnom videu si vyskúšate fragmentovanú maľbu. Čo sa skrýva za takýmto tajúplným názvom? Ide o klasickú maľbu anilínovými farbami, ktorá získa zaujímavý efekt čmáraníc, akejsi fragmentácie. Budete potrebovať tvrdý papier, bielu voskovku, štetce, handričku, vodu a samozrejme anilínové farby. V prvom kroku si pripravíme podklad. Ideálne je väčší formát papiera, ktorý si prilepíme o stôl zo spodnej strany, aby sa nám nehýbal pri kresbe. Na podkladovú kresbu používame bielu voskovku, postupne čmaranicami zaplníme celú plochu papiera. Namiešame si svetlo-žltú farbu, ktorou pripravíme podkladovú lineárnu kresbu. Neskôr, keď sa budeme venovať maľbe farebných plôch nášho motívu, svetlo-žltá farba sa dá veľmi jednoducho prekryť. Lineárna obrysová kresba nášho zvieratka môže byť jednoduchšia, kľudne vynechajte detaily. Pozadie maľujte svetlejšími farebnými tónmi, ktoré môžete vzájomne zmiešať. Vo výtvarnej praxi tomu hovoríme, že pozadie môže dýchať, je nanesené a namaľované ľahko. Motív maľujte lazúrnou technikou. To znamená, že prvá farebná vrstva je namaľovaná svetlými farebnými tónmi. Po zaschnutí vrstvy nanášame tmavší odtieň použitých farieb. Takto dosiahneme jemné farebné prechody. Farby tiež môžeme zmiešavať i vlhké a vytvoríme tak zaujímavé farebné efekty. Nakoniec nezabudneme na detaily. Maľba vyrobená touto technikou má svoje nezameniteľné čaro. Spodná kresba je vytvorená masnou voskovkou, preto pôsobí ako separátor podkladu a ten sa nezafarbí na celej ploche. Je zaujímavé, ako nepredvídavo vstupuje náhodná kresba do našej vedomej maľby. Princíp náhody je tak pridanou hodnotou našeho diela. V závere vám prikladáme niekoľko prác našich šikovných žiakov. Prajeme vám veľa šťastia, šikovné ruky a zaujímavé nápady. Vaša Zuž v Ľubici.